chodíš na záchod dvakrát do týždňa, tvoje telo nemá pomalé trávenie, má problém. A toto väčšina ľudí roky ignoruje, pretože to nebolí každý deň, len občas. A potom to zase na chvíľu prejde. A presne preto si to nikdy nespojíš s ničím vážnym. Normálne trávenie funguje tak, že črevá pracujú prakticky každý deň, pretože ich vzťahy, ktorým sa hovorí peristaltika, posúvajú obsah von pravidelne a plynulo. Keď je vnútorná sliznica čreva v poriadku, tieto vzťahy prebiehajú bez problémov a ty si to ani nevšimneš. Ale keď je táto sliznica podráždená a zapálená, vzťahy sa spomalia a oslabia. A presne to je dôvod, prečo tvoje telo namiesto denného rytmu zvládne ísť na záchod len raz za 3 alebo 4 dní. A teraz príde tá časť, ktorú väčšina ľudí netuší, kým obsah čaká vo vnútri. Dlhšie ako by mal, nezostáva len tak, kvasí. A pri tomto kvasaní vznikajú látky, ktoré naozaj telo nechce. A namiesto toho, aby odišli von, strebávajú sa späť do tvojej krvi. A presne preto sa k tomuto stavu časom pridáva aj únava, napriek tomu, že ty si dobre spala, nafúknuté brucho, aj vtedy, keď si jedla len málo alebo zdravé jedlo, alebo pocit ťažoby, ktorý si roky pripisovala stresu alebo veku. A to ešte nehovorím, ako sa to odráža na tvojej pokožke. Toto nie je o tom, že piješ málo vody alebo že ješ málo vlákniny. Keď je sliznica podráždená, samotná voda ani šalát tu naozaj nerozhýbe, pretože problém nie je v tom, čo príjmaš, ale v tom, ako vnútro a čreva v skutočnosti fungujú. A presne preto väčšina bežných rád nezaberá, aj keď ich skúšaš poctivo a dlhodobo. Aby sa toto naozaj zlepšilo, potrebuješ zistiť, v akom stave sa tvoje čreva presne nachádzajú a čo im konkrétne chýba na to, aby sa sliznica obnovila a vzťahy sa vrátili do normálu. Toto je u každého iné a bez zistenia príčiny sa dá roky liečiť len následok a nie samotný problém. Ak chodíš na veľkú menej ako 4 krát do týždňa a chceš to konečne vyriešiť namiesto toho, aby si ďalej zvládala iba symptómy, napíš mi pomoc a ja sa ti ozvem.